Takže Chávez. Práve točím z prechádzky. A proste som krásny. Dobre, keď vidíme takto na chvíľu. To je ale dusno! To je veľká premávka. A poďte sa na Aničku, čo robí. Chávez. No, nie, teraz som takto stala pekne. A ona mi zobrala, no nie mi urobila prdel. Dobre, pozrite sa na očičkách, koľko tu idú. Máme hore to sú. A neviem, kde to bol taký pekný hrad. Piešťanské červená hrad tu, sme videli. Včera sme sa prechádzali. Teraz sú 6. kolo. Prečo 6. Lebo hralo teraz Pola. Fúkate do mobilu, to ja mám. Som na prvá. To mám neprvé na okno. Tu bývajú sami Rómovia. Sami som určite Rómovia. Ja to nie, to proste nezašlo. Sami? Gačika. Gačika. Premávka. A držíme si premávku. Čakaj, aby ste to videli. Čakaj. Čo robíš? Stopujeme. Čakaj, Anička, jak to bolo? Stopujeme premávku. Stopujeme vonka. A ty vyšla s motorka. To je sopiš! Ale nie, fakt, to bolo skvelé. Úplne som na konci uličky. Kde? Aha, tudy. Čakaj, ale ty si ako si pripojená na Wi-Fi? To ako? Nie. Áno. Tak, ja som mohla stane si pripojená na Wi-Fi. Ale to nie je možné. On ešte si tak trošku poskáč. Dobre, chodíme to takto. Mám takové tričko. Stavte sa na jej nový telefon. Predáme ho za 50 centov! Ledva tak tvoj. No ešte nie. Takže asi takto. Nákladná prechádzka. Ešte sme po Viki Medrovú, ktorá tu tiež býva a včera som tiež po ňu bola, ale je tam prišla nová návšteva. Aha, ideme. Dobre. Včera je tam nová prišla návšteva, že je sestrnica Viki, ktorá sa tiež volá Viki. Malo by nevidno. Čau. No, asi takto. A on vlastne skedy pochádza z Bratislavy, tam už mi ešte hovorila. Slnečný deň dneska je. Co? Hej. Ale to je taký krát. Že Anička, že? Na telefóne je? Počkaj, choďte na YouTube a tam si môžete napísať Anička, kakala Anička. To je taká skvelá česká pesnička, že až. A to je iba o nej. A kde ideš? To bolo skvelé. Čo mi psi? Joha, tam je dneska horúco. Pekné žabky. Takže chvíľku končím. Tento vlog je bez Aničky. Bez? A ja som čo, dlh? Áno. Že som trošku zachrypnutá. Ja som bola, od rána som iba takto hovorila, že nemala som hovoriť na mojej hlasovky. Som mala celý deň, som mala horúčku, ležala som v posteli, malovala celý deň sa. a teraz je čo? Fúj. Noc? Ďalší. Beďar. Nebojte, ja som tam mala a možno aj teraz mám beďar. Mama to tam ráde. Fú, toto mám Sme po rozdiel. Viki?
Vicky! Ideš von! Ne. Ne? Ideš von! Iď do Rici. Toto si akože kazala. Ideme s ním. Kde? Večer ešte, a potom sebe kúknúť. Joj, ty tiež by všade Oj, bož chodila. tam kúknem. Tati, ja sa tu budem čekať. A nie, potom... Fú, ale tu vrať. No, na čerešne idú do chvíli, nie? Slnko. Na čerešňu idú, nie? Ježiš, ne. A dneska my sme vkala celú noc, nie? Aj so šparátkami, nie? Lebo som nemohla vydýchať cez nos. A pozerám a vnútri, v mojom nose, bolo jedno veľké znamienko. Sme nerobili, čakalo. Fú, ja ma peče čelo, ježi. Chladok. Ty nevieš, kde ja mám, panienko. Nie. Čo máš zuby a tam na tom mese. A za to som vôbec v nose to nečakala. Ja fajne vadím, ježiš, no ma ja si momie. Aj, no takže za chvíľku končím, ja bez Aničky. Bez? Áno, bez teba, no. Bez Vanessy končíme. Ja to sama kamerujem, to čo chceš? A na môj. Aj. Bože, to sa A vieš, kde som ti písala na Facebook? Na WC. Akorát na WC. Ja pozeraj, píšem mne, akože som napísala táto, že ľudia, ja vás fakt nechápem. Ja vás naozaj teraz nechápem, že píšete na starú fotku komentáre a tu tá moja kamarátka Petrovská Degeška. A ona to napísala, že moja najkamoška, to vecko napísala, že to bolo, že ale už v škole tak to še nezdá. A co ja východňárka, nie tá co. Tak asi. Ale ona nie je gadžovka, ani polovičanka, je Romka. Romka je Degeška. Ale nie je to nejaký Romka. To je fakt dlhý vlog, má to 7:40. Práve teraz 7:40, tak. Ako sa na špičke musela postaviť, ježiš. Ja som na špičkách. Takže predáme za 50 centov. 0,50%. Aj so mnou. Áno, ju predáme zadarmo. Ja, fakt. Takže už končíme. Čau! Ježiš, počkaj, ešte máme akurát červenú minútu, takže... Čo to vlastne sa dneska hovoriť? A dneska som pozrela nový diel Goga. Bol super, bol sexy. Najviac bol sexy zo všetkých youtuberov. Tá na špička stojí. Aj po Petrunia si mi. Dobre, takže takto je veľmi, veľmi cool. Sexy, koko. Čaves. A chcela by som sa s ním stretnúť. A ja. Ja by som sa chcela stretnúť s toľkými Ty s ľuďmi. nikým! Čo? Ty si to ani ty nezvládala. S Čo? Gogom, s Musom, potom aj so Selasim. Ja som už čisto ako tu k smuse nepala inočka. Slnko, asi na to mi súpiš. Slnko nás tu vedie. A aha, čo vám ja ukážem na svojom telefóne. Daj rýchle. Tak toto, že za chvíľku skončíme. Rýchle. Vidíte? Tam takú maličkú šípku a to sme my. Dobre, takže čaute. Čaves. Čaves. Poďme ešte raz. Čaves.